Dáš mi ho? Na čo by ti bol? Nie. Ibaj. Vyfajčím ti ho. Co si teplý? Dáš? Rúža, ty si číslo. Čo zdeš? Vyfajčím ťa. Sadni si tam dozadu. Vyfajčím. Ibaj. Ťahni rukami. Rúža, nemám chuť. Nechutí mi dneska. Prečo? Taký deň asi. Čo je s tebou? Čo si chorý? Daj ten kokot! Lakomec! Daj cigaretu. Nemám. Nemám vážne. Nefajčím. Daj ti drobu. No pravda, to ti nedám. Presne tak, ako si pred chvíľou povedal, lokálne hly môžu za to, že niekde naozaj chladnejšie aj na to. Lukáš, chytím si ho! Iba Rúža, iba. Máš poriadny kokot. Veľký kokot máš. 22 máš. 25. Daj 8! Rúža. Daj 8! Daj cigaretu. Čo si dlho nemala ženy kokot? Nič? 2 týždne. 2 týždne? Daj 8! 2 týždne sú chotí? Daj cigaretu. Nemám, vážne. Je klár. Nemám, nefajčím. Čo pozeráš? Čo by si dala? Tvoj kokot. Daj mi ho. Daj mi 2 eurá. No pravda, nehaj tak. Nemôžem ti dať. Lakomec. Lakomný aj kokot mi nedá ani nič. Rúža, Rúža. Nič, treba veľkého chlapa poraného nájsť. Najdi mi. Nájdem ti? Volakého Dám ťa na... Teplého? Dám ťa na internet. Spravím ti tam zoznamku, volakú. Daj mi tvoj kokot do huby. Tuším ti to pivo uškodilo. Daj mi na pol deci, 2 eurá mi daj. 2 eurá pol deci? To je aké drahé pol deci. Ukážem ti prsia. To je aké drahé pol deci. To u Masara 2 eurá stojí pol deci? Aj pivo, aj pol deci. Daj 2 eurá. Nemám. Nebuď lakomý. Nemal som výplatu ešte. Si na blecha. Dáš? Nemám. Už som ti dal dneska. Včera som ti dal. Sme ti dali včera kopec peňazí. Aj dneska som ti dal už. Cigare si dostala. Daj mi ho. Som ti povedal, že na budúci týždeň. A budeš si platiť paušál? A kedy prídeš? Však na budúci týždeň tu budem celý. A budeš si platiť paušál naň? No. Budeš? Každý mesiac? Budem platiť. Lebo ťa ináč odpoja. Áno. Daj mi ten kokot vyfajčiť. Teplý. Ukáž mi. Rúža, nešahaj ma, lebo sa mi v živote nikdy nepostaví. Ukáž mi tú cicinu. Tu 25-ku chceš vidieť? Taký dlhý máš. Ťa prefackám s ním po tvári. Ukáž ho. Čo hovoríš? Daj mi 20 korún na 20 korún? Kde by som zobral 20 korún? 2 eurá mi daj, nebuď lakomný. Rúža, Rúža. Kde ideš? Idem preč. Kde? Kde sa pôjdeš túlať? Daj mi 20 eur. 20 eur? Idem si dať pivo a pol deca a prídem Však za daj si to napísať na sekeru. Ja mu to vyplatím. Na nervy. Prečo? Neuznajú. Dávaj tú cicinu. Nedrapaj ma. Ťa vyfajčím. Ale Bože chráň.
Nemám chuť dneska. Máš mokrý. Mám. Tak poďme! Daj mi ten mobil, kedy mi ho dáš? Mobil? No, daj mi, nebuď zlakomný. No. Budeš si platiť paušál každý mesiac. Áno. A minimálne 600 korún, 700 každý mesiac. Dobre. 20 eur. Áno. Budeš platiť? Buzán! Iba s tými rukami. Daj ten kokot. Dáš mi ho. Do huby. Ťa s ním ušvacam. Medzi kozy? Ostrikaš mi pičo. To bude gól. No to by bol gól. Daj mi na pol deci. Dal som ti dneska už, ak si bol Čo to kúpiť. je pičovina? Daj mi zapaliť. Nemám ani cigare, nefajčím. Nič. To je chlap, čo nefajčí, nepije, netrcka. Dávaj! Daj mi ten mobil. Čo s ním budeš robiť? Povedz mi, čo s ním budeš robiť. Ukážem ti pičo. Ale s mobilom čo budeš robiť? Budeš kúkať moju piču tam. Sa nahráš tam? Video spravíš? Jak sa honí. Áno. Budeme to predať. Ideme. Kde? Tam. Kde tam? Kde? Tuto. Ideme. Kde? Tam ma Kde tam? odfotíš. Však tu ťa nafotím, ak ty. Aké spravíme ti book. No? No poď. Sadnem. No pravda. Dáš mi ten mobil. A na čo ti bude mobil, keď ti ho dám? Čo s ním spravíš, mi povedz. Čo, však budem vyprávať s tebou. Budeme si telefonovať v noci? Budeš sa robiť do ňoho? Odbavovať. Odbavovať? Dáš mi ho. Aha, píska na teba. Jen ten. Jebať ho. Dávaj. Daj mi ten kokot. Nedrapaj ma. Čo máš takú chuť veľkú? Daj mi ten mobil. Čak, ale povedz mi, čo s ním budeš robiť. Čak uvidíš. Čo? Predáš ho? Nepredám, prísom Bohu. Daj mi ho. Nebuď zlakomný. Má, no jaký jazyk máš zodratý. Daj mi. Poj sa, aha, kamarát ti ide. Ten, čo ti slúbe ten telefon. Či hodinky. Nemá čas. Nemá čas? Chodí niekde. Dáš mi? Čo? Dáš mi? Telefon? No. Nemôžem ti ho dať, rúža. No kedy? Ja by som ti ho dal, ale Kedy? nemôžem. Na druhý týždeň ti hovorím. Dobre. Dobre? Ahoj. Sme dohodnutí? Daj mi cigaretu. Nemám ani cigare. Však som ti povedal. Lakové! Bozán, daj tú cicinu ven. Ukáž tú cicinu. Čo skrývaš? Skrývam ho. To máš pre chlapov. Teplý!